Tento projekt je spolufinancovaný Európskou úniou a témou dnešnej vyučovacej hodiny je cievka v obvode striedavého prúdu. Názov projektu je Dištančné prvky výuky v dennej forme vzdelávania. Začiatok projektu je od 1.1.2024, koniec projektu je 31.12.2025. Projekt je spolufinancovaný Európskou úniou. Vyjadrené názory a postoje sú názormi a vyhláseniami autora a nemusia nevyhnutne odrážať názory a stanoviská Európskej únie alebo Európskej výkonnej agentúry pre vzdelávanie a kultúru. Európska únia ani Európska výkonná agentúra pre vzdelávanie a kultúru za ne nepreberajú žiadnu zodpovednosť. Anotácia vzdelávacieho materiálu. Vzdelávací materiál je primárne určený pre študentov stredných odborných škôl technického smeru. Témou vyučovacej hodiny je cievka vo vode striedavého prúdu. Cievka, známa aj ako induktor, je pasívna elektronická súčiastka, ktorá uchováva energiu v magnetickom poli, keď cez ňu prechádza elektrický prúd. V obvode striedavého prúdu cievka spôsobuje fázový posun medzi elektrickým prúdom a elektrickým napätím, čo je základom pre mnohé jej aplikácie. Obvod striedavého prúdu s cievkou je elektrický obvod, ktorý obsahuje cievku pripojenú k zdroju striedavého napätia. Tento obvod je dôležitý pre pochopenie správania striedavého prúdu v jednoduchých elektrických obvodoch. Na tejto snímke máme definovanú cievku. Pre cievku je typická elektrická vlastnosť je elektrická indukčnosť a elektrická indukčnosť sa označuje veľkým tlačeným L. Na pravej strane máme znázornenú elektrotechnickú značku cievky. Cievkou nazývame navinuté závity vodivého drôtu na izolačnú kostričku, plast, keramika, tvrdený papier a môže byť bez jadra alebo s jadrom z magnetického materiálu, transformátorový plech alebo ferit. A vieme povedať, že pri prechode striedavého elektrického prúdu cez cievku sa v jej okolí vytvorí striedavé magnetické pole s magnetickým tokom Φ, ktorý na základe Faradayovho indukčného zákona vyvolá v cievke indukované elektrické napätie. Indukované elektrické napätie sa označuje U s indexom I, a to indukované elektrické napätie je rovné delta Φ, čiže je to nejaká zmena magnetického toku, lomené delta T za nejakú zmenu času. Je to vlastne vzorec pre jeden závit cievky. Ak by sme chceli vypočítať indukované napätie pre N závitov, tak veľkosť indukovaného napätia je rovná N krát delta Φ lomené delta T. N je počet závitov cievky, delta Φ je zmena magnetického toku a delta T je zmena času. Indukované napätie pôsobí vždy proti zmene, ktorá ho vyvolala. To znamená, že pri stúpajúcom napätí sinusovky napájacieho napätia ju indukované napätie znižuje a pri klesaní zvyšuje. Takúto vlastnosť cievky nazývame vlastnou indukčnosťou a označujeme ju veľkým tlačeným L. Jednotkou indukčnosti je 1 Henry. Označuje sa 1 veľké tlačené H.
V dolnom obrázku máme znázornenú cievku, máme znázornený prúd, ktorý prechádza cievkou a máme tu znázornený vlastne magnetický tok Φ. Cievka má N závitov a cievka je pripojená na napätie U. Impedancia cievky. Indukčnosť cievky kladie striedavému prúdu tzv. Indukčný odpor, ktorý označujeme X s indexom L a obecne sa nazýva impedancia. Platí. Impedancia cievky XL je rovné omega krát L, pričom XL je impedancia cievky, omega je uhlová rýchlosť a L je indukčnosť cievky. Omega, uhlová rýchlosť, je rovná 2 krát pi krát F, pričom pi je Rudolfovo číslo a F je frekvencia. Z uvedeného vzťahu je zrejmé, že indukčný odpor cievky sa zvyšuje zvyšovaním frekvencie a hodnotou indukčnosti. Impedancia sa udáva v ohmoch. Na tomto snímku máme znázornený obvod striedavého prúdu s cievkou. Na obrázku na ľavej strane máme striedavý zdroj, máme zapojený v obvode ampermeter, merací prístroj, máme zapojenú cievku, vypínač a paralelne k cievke máme zapojený ďalší merací prístroj voltmeter, ktorým zmeriame napätie na cievke. Ampermetrom zmeráme prúd, ktorý preteká cievkou. Čiže máme zapojený v obrázku generátor striedavého prúdu, čiže zdroj striedavého prúdu, cievku a meracie prístroje, a to ampermeter, ktorý je znázornený písmenom A, a voltmeter znázornený písmenom V. Na pravej strane máme zakreslený časový priebeh napätia a prúdu na cievke, čiže v závislosti od času. Časový priebeh napätia je znázornený modrou farbou a časový priebeh prúdu je znázornený červenou farbou. Z týchto časových priebehov vidíme, že časový priebeh prúdu zaostáva za časovým priebehom napätia o nejaký čas. Na tejto snímke máme znázornený fázorový diagram pre napätie a prúd na cievke a na pravej strane máme znázornený priebeh prúdu I a napätia U na cievke. Na ľavej strane vidíme fázor napätia U, ktorý je znázornený modrou farbou. Napätie tento fázor sa pohybuje po modrej kružnici a červenou farbou je znázornený fázor prúdu elektrického, ktorý sa pohybuje po červenej kružnici. Z tohto fázorového diagramu pre cievku vidíme, že fázor napätia U a fázor prúdu I nie sú vo fáze, je medzi nimi nejaký časový posun. Fázor napätia U predbieha fázor napätia I, nakoľko tieto fázory sa pohybujú proti smeru hodinovým ručičiek. Na pravej strane máme znázornený časový priebeh napätia a prúdu na cievke. Modrou farbou je časový priebeh napätia, červenou farbou je znázornený časový priebeh prúdu, čiže v závislosti na x-ovej osi máme znázornený čas. Okamžitá hodnota napätia U je rovná maximálnej hodnote napätia krát sinus omega t. Okamžitá hodnota prúdu I je rovná maximálna hodnota prúdu krát sinus
omega t minus pi lomené 2. Záporný fázorový posun medzi napätím a prúdom. Prúd sa za napätím oneskoruje o uhol pi lomené 2 radianov. Fázový vzťah. Na striedavý prúd obvode s cievkou má vplyv frekvencia striedavého prúdu, ktorá sa označuje písmenom F, a vlastná indukčnosť cievky veľkým tlačeným L. Induktancia cievky X indexom L je definovaná podielom veličín maximálna hodnota napätia a maximálna hodnota prúdu. XL je rovné UM lomené IM, to je rovné omega krát L, kde omega je uhlová rýchlosť a L je elektrická indukčnosť. Fyzikálna jednotka induktancie je ohm. Keby sme si chceli odvodiť jednotku induktancie cievky, jednotkou napätia je volt a jednotkou prúdu je ampér. A volt lomené ampér nám udáva jednotku ohm. Fázový vzťah. Cievka svojou vlastnou indukčnosťou spôsobuje pri striedavom prúde fázový posun prúdu voči napätiu tak, že napätie predbieha prúd o 90 stupňov. Na ľavom obrázku máme znázornené červenou farbou napätie, že napätie začína skôr a prúd zaostáva za napätím, čiže začína neskôr ako napätie. Tu máme vlastne fázorovo znázornené. Najprv je napätie na cievke a prúd vlastne zaostáva za napätím o nejaký uhol phi. Vo väčšine je to 90 stupňov. Vzájomná indukčnosť. Ak máme cievku napájanú striedavým prúdom a približíme k nej inú nenapájanú cievku, tak meniace sa magnetické pole napájanej cievky vyvolá indukované napätie aj v nenapájanej cievke. Tento jav sa nazýva vzájomná indukčnosť a meria sa taktiež jednotkou Henry. Vzájomná indukčnosť dvoch cievok je 1 Henry, ak sa pasívnej cievke indukuje napätie 1 V, pri zmene prúdu o 1 A v napájacej cievke. Príklady použitia cievky. Transformátory. Cievky sú základnou súčasťou transformátorov, ktoré sa používajú na zmenu napätia v elektrických sieťach. Ďalším príkladom sú elektromagnety, vytváranie magnetických polí pre rôzne aplikácie, ako sú relé, solenoidy a motory. Ďalšie príklady použitia cievky sú filtre. Používajú sa v elektronických filtroch na odstránenie nežiaducich frekvencií zo signálov, oscilátory, vytváranie oscilácií v rádiových a televíznych prijímačoch. Na tejto snímke je uvedená literatúra, z ktorej som čerpala pri tvorbe tohto videa, a internetové odkazy, z ktorých som získavala informácie a obrázky pri tvorbe videa. Ďakujem za pozornosť a prajem pekný zvyšok dňa.